Božie má, musí prejsť do tvojho srdca. A na tvojom srdci je brána. Znútra je rígel, zariglované, jedna brána a druhá časť brány. Ak otvoríš len jednu, stane sa to, čo sa stalo v Žakovciach, že sa nám splašili kone a otvorili len jednu časť a chceli vbehnúť do maštale, utrhli voz, utrhli celé, dodruzgali šťastie, že chlapci ušli preč, že nikoho nezabilo. Musí dve krídla teda otvoriť. Ten rígel, keď ty ten rígel, toto, čo sa zariguluje, keď toto ty neotvoríš, nemôžeš bránu otvoriť. Ten rígel sa volá pokánie. Pokánie je oprava toho, čo som pokazil. Aj keď sa len pokúsiš, trápny pokus, rígel je odriglovaný. A teraz jedna brána sa volá dôvera v Boha a druhá brána sa volá milosrdenstvo k ľuďom. Povedá kto, Ježišu, ja ti dôverujem, ja tak Ježišovi dôverujem, pán farár, by ste neverili, jak ja Ježišovi dôverujem, ja mu veľmi dôverujem. Kúkneme pod mikroskop. Nože. Kúkneme. Pozri. Poviem na príklade. Horí štvorposchodový dom. Drevený. Celkom horí v plameňoch a naraz zistia, hore je chlapec. 10-ročný. Otec kričí dolu. Janko, si tam? Áno, tatko. Janko, tatko, dusím sa, je tu horúco, ja nevidím nič. Zbehnem po schodoch dolu. Neopovaž sa, nechoď. Tatko, zbehnem, nechoď. Čo mám robiť? Vyskoč z okna. Tatko, vyskoč z okna. Chlapec vyskočí z okna, požiarníci ho chytli do plachty a dom sa zrútil. Čo ten chlapec urobil, čo ho zachránilo? Dôveroval svojmu otcovi. Jak to dokázal? Splnil jeho zákaz, aby nešiel po schodoch a splnil jeho príkaz, aby vyskočil z okna. Kedy dôveruješ Ježišovi? A pod mikroskopom. Keď sa snažíš splniť jeho zákazy a keď sa snažíš splniť jeho príkazy. Niečo to, čo ty cítiš, to je jedno. Cíti sú slepé, preto aj hlavou rodiny nie je žena, ale muž, lebo ženy sú viac rozkolisané v citoch. Hej, nezrelé ženy o cite hovoria a keď hovoria o láske a nezrelí muži hovoria o sexe, keď hovoria o láske. Nerozumejú si, lebo jeden myslí na druhé, druhé myslí na druhé. Cítim, že ma dneska miluje. Do 10. som cítila, že ma miluje, potom cítim, o 12. ma nemiloval, ale teraz zase cítim, že ma miluje. Cítim, necítim však. To som tak prehnal, ale to tak asi. Hej, cít je slepý. To je slepý. To necíti, cíti, že dôveruješ Bohu, ale či mu naozaj dôveruješ, ak sa snaží všetky jeho príkazy, jak ten chlapec, a všetky jeho zakazy. No a teraz odpovedaj. Dôveruješ Bohu? Áno, môj pane. Snažíš sa všetky príkazy? Áno. Jak to, že žiješ druhá družka? Jak to, že máš v obývačke alebo v tvojej izbe porno kazetu, CD-čko z prosté nahrávky? Nech sa páči. Jak to? Nie to, že si v slabosti, kde si zazrel sprostý film alebo počul nejakú nahrávku. Ty to máš odložené. O tom nekecaj, že ty dôveruješ Bohu. Nesplňaš jeho zákazy a nesplňaš jeho príkazy. Ty si sa nepotkol a nespadol do kyseliny. Ty si si lahnul do kyseliny, ležíš v nej. Keď sa takto potkne a spadne do kyseliny, dá sa mu vždy pomôcť. Dvihneme, oblejeme s vodou a pomáhame mu. A keď si takto ľahne, jak ho obleješ s vodou? Vidíš? Vtedy sú dvere otvorené, ak dneska povieš tu, teraz večer, jak ten farár hovorí, Ježišu, chcem všetky tvoje príkazy a zákazy splniť. Všetky. Všetky. Nemám síl, ale chcem. Naozaj chceš? Áno. Naozaj? Áno. Tretíkrát sa tebe. Naozaj? Áno, môj pane. V tú ráno sú dvere otvorené. Polovička je otvorená. Stade odchádzaš s otvorenými dverami. Ak Ježišovi povieš tu, chcem, môj pane. Priznáš vinu, odriglované. Kým nepriznáš vinu, že si dačo hrešil, hrešila, nedá sa obsiahnuť milosrdenstvo Bože, dvere sa nedajú otvoriť na tvojom srdci. Dobrá spoveď, kvalitná spoveď je odriglovanie. Kvalitná spoveď a dôverovať Bohu, rozhodnem sa všetky príkazy a zákazy splniť. Otvorené. Druhá brána, láska k bližnému. Sveta Faustína hovorí trojakým spôsobom. Dobrý skutok.
Mne sú tak sympatickí tí Sirčania, ja ich mám tak rada, pán Fari, ja by som im tak pomáhala, ale nemôžem, lebo nie sú tu. No, tak povieš nie to, čo si cítiš, ale to, čo robíš. Dobrý skutok, nemôžeš. Tak dobré slovo. Aj by som s nimi hovorila, neviem po anglicky. Dobrá, poďme tretie. Dobrá modlitba. Dobrý skutok, dobré slovo, dobrá modlitba. Pomodlím sa za nich. Dvere sú otvorené. Vidíš? Nie to, čo ty cítiš ku Ježišovi a k ľuďom, ale to, čo robíš vo vzťahu k Bohu. Tých prvé prikázania som z desatora, tam si konfrontujú, čo kde robíš chybu. Tie prvé tri sa týkajú, jak sa previnuješ proti Bohu. Není na prvom mieste Boh. Nechceš sa pokloniť pravému Bohu? Tak ťa zotročia nepraví božikovia. Gréci, Rimania mali tých božikov. Venúša, rozšírime to, bohyňa sexu. Nezriadený sex. Kláňaš sa jej. Ty kvôli sexu by si všetko zrobil. Kláňaš sa Venuši. Mars. Jej neodpustím, to je švokr, nikdy jemu ne... Mars, Marsovi sa kláňaš. Bakus. Sa si vypijem, pán Fr, tak sem tam, ale tak furt, každý deň, ale sem tam. Bakusovi sa kláňaš. Peniaze, materiálne, mamonu sa kláňaš. Ak sa nebudeš kláňať pravému Bohu, tak sa budeš kláňať nepravému Božíku a ten sa zotročí. A kompas ti nebude ukazovať správne. Jak s magnetom, keď prídeš ku kompasu, ukazuje chybne. A ten magnet je pre teba sex, alkohol, drogy, politická moc, svaly, čo chceš. To je magnet, kde ťa vychyľuje nabok. Vidíš, toto je magnet. Toto je magnet. Takže, keď chceme bránu otvoriť, a my ju chceme otvoriť, môj Bože, tak všetkým odpúšťam a všetkým pomáham. V škôlke prišli holiči. Holič, to si neviete predstaviť. Tak nás chytali, jak baránkov malých, chlapcov. To bola hrubá diskriminácia chlapcov. O devčata sa nestarali, aké majú vlasy. Tí mohli mať hociaké. A my sme museli byť vystrihaní na blbečkov. Ja som to tak vnímal. Na blbečkov. Prišiel opitý holič a chytali nás po jednom. Vieš, ak sme plakali? Tak nás ďapli, pív na stoličku takú krutiacu. Jak som plakal, bal som sa tú mašinku, čo nebola elektrická, on tak strihal s tým. Skúbalo to, plakal som. Zmrzačili ma načisto. Koľkých chlapcov tak zmrzačili? Potom už povedali dosť. Videli tie učiteľky, že to blbo sme zmrzačení. Prišla mamka po mňa a ja taký, ja som dorevaný. Hovorím, mamka, pozri, jak ma doriadili. Pozri, čo so mnou spravili. A mamka, Maroško, a mne sa aj tak páčiš. Dala mi pusu. Naraz bola zalepená rana. Matkyným milosrdenstvom rana zalepená. Koľkokrát potom ma ešte ostrihali tak na blbečka, na vojne. Koľkokrát ma ešte potom tak zobliekli na vojne, jak zver nás zobrali pod jednu sprchu, všetkých ostrihali, ale tak fušersky, tak všelijak. Pif, pif, hociak. Žena dneska v kaderníctve hodinu vysedia, alebo aj koľko, kvôli frizure. A chlapov sa nepýtali. Zobrali, zostrihali všetkých, ale to, jak, nechcem povedať, jak hoveda, tak nás dali. Jak hoveda nás tlačili pod jednu sprchu, zobliekli a dostrihali. To zrobili za komunizmu s nami. No a teraz konfrontuj s Božím milosrdenstvom. Všetkým pomáham, všetkým odpúšťam. Aj tej učiteľke školke, a jej, môj Bože. Aj tomu holičovi opitému, a jemu, môj Pane. A potom sme boli cez vyučovacú hodinu, cez prestávku, zakladiaci, osmáci, deviatáci, a na ulici, či na školskom dvore, ale taký dospievajúci, ten štuchol do toho, ten do toho, buch, tak sme sa štuchali. Naraz prišiel medzi nás učiteľ. A tak prišiel a kvakol ma za ucho. A dvihol ma a pred všetkými ma zmlátil. A zmlátil ma do krvi. Nešla krv a ja som neplakal. Otec, tak nás taký rangers výcvik, to bol naučený na tvrdo. Mama jemná, otec tvrdý. Správne, taká škola, Boh sa nepomýlil. Keby som mal školu len po matke, moji chlapci ma zabijú. A keby som mal len po otcovi, ja ich pozabijam. A tak mi Boh dal kuštík z matky, kuštík z otca. Vydržal som. Zbili ma do krvi, ma zbil. Každý prekvapený. Hovorím, pán učiteľ, za čo to bolo?
Ty soploš, drzí, ty ešte budeš na mňa. Ty na mňa hrešiť viac nebudeš. A keď toto povedal, vtedy som sa rozplakal. A hovorím, pán učiteľ, ja som nikdy v živote nezahrešil. Nikto ma nepočul zahrešiť. Pán učiteľ, to je krivda. Pán učiteľ, strašne som plakal. Kým mi poranil telo, to som vydržal. Ale mi zranil dušu, to som nevydržal. Potom som, počkaj, ja poviem otcovi, ten ti dá. A tak som išiel, a potom som sa utišil, som prišiel domov a tak otcovi som tak trošku, že čo ten učiteľ. Hej, vieš čo, on bol u nás. Jak u nás? Vo vagónke a tam my sme mu dávali, ako ja som bol parťák a takéto hodnotenie, ak tá brigáda, aktivity. A dali sme mu dobre hodnotenie. Ja som mal na jazyku, otec, ty si mu dal dobre hodnotenie a on ti zadarmo zmlatil syna. Ale nepovedal som to. Človeče, vydržal som, nepovedal som to. Vieš, čo sa stalo po rokoch? Po rokoch prišiel ku mne muž, bezdomovec, takto mal drzané nohy, len pety má. A tak na barlách, ja som myslel, že spadne noh. Môj učiteľ je u mňa ako klient. Dodneska je u mňa. Karta sa otočila. Keby som to vtedy povedal otcovi, kde by bol ten chlap dneska? Ak dačo strpíš, ak nebudeš byť len kruto spravodlivý, ak budeš milosrdný, možno ti Boh dá tú milosť, že pomôžeš spasiť niektorú dušu. A hoci kedy ty, kam si s ním hovorím, Janko, no, tak kedy na ten krst? Jo, počkaj ešte, farár, ešte počkaj. Bol komunista, učiteľ, ktorý mi spáchal krivdu. Otec môj dodneska to nevie. On je tam u nás. Hej, aj môj otec je tam. Ešte dneska by ho otec zadusil. Hej, prosím. Všetkým pomáham a všetkým odpúšťam. Ale tej učiteľke, aj jej. Aj tomu holičovi, aj jemu. Aj tomu učiteľovi, môj pane, aj jemu. Išli sme z lesa. Sme išli z lesa, statier a naraz havárka. Počkajte, chlapci, stojíme, stojíme. Ja som vybehol, stále mám olejky pri sebe. Už mám taký pech, že koľko ľudí som už vysekával z auta, spod mosta vyberal. Furt som zaopatril. Tak to mám pri sebe. A teraz som prišiel tam a motorkári v takých parádnych, v tých prílbách, to také, a už som sa tam tlačil, prídem tam, pozerám, čo mu je. A taký sa má ten motorka, taký frajer, taký kulturista. A ty si čo, si lekár? Nie, ja som farár. Keď som povedal, že som farár, ten druhý ma kopol tak do zadku, takú pecku, že som sa s borovicou vystískal. Iba tak na druhú. Otočil som sa, hneď bojový postoj a si myslím, Gyakutsuki, daj mu, fukni mu teraz, pôjde k zemi. Gyakutsuki, taký hlas som počul. Gyakutsuki, jedno, druhé už nebude treba. To je kulturista, on bude pomalý. Hej, daj mu, Ne. Odišiel som do auta, chlapci, čo je farár? Nič. Čo je? Zošli sme na Eurocamp. Kopol ma do zadku. Čo? Ten motorkár? Hej, otoč, farár, otoč. Do kovošrotu zoberú všetky motorky. Moji chlapci vienda. Nie. Odpúšťam. Prečo odpúšťam? Ja naozaj chcem odpustenie, môj Bože. Ja nie som svätý muž, jak si oni myslia. Ja som naozaj hriešný. Potrebujem odpustenie. Oče náš, sa chcem modliť úprimne. Preložím ti, jak sa modlíš, Oče náš. Bože, neodpust mi, bo ja neodpustím jej. Tak mi odpust, Bože, jak ja odpúšťam im všetkým. Môj Pane, aspoň sa o to snažím. To je ono. Aj pokus sa počíta.